fantáziu, ktorú máte a vďaka ktorej sme toto celé mohli vytvoriť a vďaka ktorej sa nám to podarilo. Ja sa chcem takisto poďakovať aj vám, pani učiteľky, že ste nám zverili vaše ratolesti a že ste nám verili na toľko, že z nich niečo vytrieskame a je vidno, že v každom dieťaťu sa niečo schováva, pretože sami ste videli, ako sa dá vytvoriť za 3,5 dňa v podstate niečo, za čo by podľa mňa ešte dlho spomínať. Takže vám za to veľmi pekne ďakujem. A pre vás, decka, ešte každý, keď dorozprávam, teda každý možno nie, až sa na ten kútik, si nájde svojho lektora, dobre? A dostanete od nás taký malý darček. Dobre? Takže ešte počkám, kým sa všetci vrátia. Decka, tá obona je iba jedna a ja vidím, jak sa hýbe.